Turím kľúče do Trabanta, kus ho prebehnem parchanta, hoci som už konzumoval víno. Po prebehnúčemu treba, leží tam jak falat chleba, je to na ním očividne vidno. Nič to za to, že som spitý, keď Čech se zvesta pocity, však pozity, však i ty si spitý. Šedni sebe, zavri dvere, neštartuje za 6 sere, musíš kuštík ciskať doma cere. Da uši daj, bo už lapel, ani cebars nepotrapel, kúkaj, už som jednu kuru trafel. Otvor oblak, bereme ju, zrobíme ju na oleju, uvaríme ku nej harček deju. Tak už je to komplikuje, to nevadí, kým Trabant funguje. Do parky nás zastavujú, bereme ich, najcestujú, oni teraz v liece majú rúju. Vystup, že by oni vešli, kúkaj, keli batok nešli, ešte, že šetnú kaštické vešli. Keď sme še tak šumne zešli, pochvaľce še, co ste prešli, dúfam, že aj fľašku se donešli. Lignime kus, botriž bejem, nedýrgajte, povylejem, no ale už kľud, bo še olejem. Tak už še to komplikuje, to nevadí, kým Trabant funguje. Teraz še nám ide perfektno, skutečne má to efekt. 300 svatých, dostali sme defekt. Rýchlo vonka vylizajte, pod koleso kameň dajte, nečumce, kufer otvírajte. Da ja teraz hyvarnajcem, pod Trabanta zalizajcem, dúfam, že ten defekt tak si nájdem. Škoda, že nič ceple plavky, zrobil by som proces krátky, ale plavky budú až na šviatky. Tak už je to komplikuje, to nevadí, kým Trabant funguje. Pôjdeme len na rezervu a i to už nie na pervu, zatím môžete otvoriť z konzervu. A potom tú kuru zrobce, len bar z bordel nenarobce, bordel na vozovce. Bo šandare teraz idú, na isto i ku nám prídu, pri sampačku zastavujú žiguľ. Šandar še už ku mne hrebe, no pán vodič fúkňu sebe, uvidíme, keľo majú v sebe. Tak už je to komplikuje, to nevadí, kým Trabant funguje. Fúknul som a balón zhorel, šandar z toho skoro zomrel. No pán vodič, koni budú korhel. Teraz šumne pôjdu s nami, s kumenými kumakami a rozlúča še s kamarátami. Pri sampačku smutno mi je, to nie život, to pomije, človek sebe ani neužije. Živný poďme pooblíval, s turbom som še vyobjímal, on mi ešte s kolesom zakýval. Nešedem už do Trabanta, budem chodiť pešo okolo auta. Nemám šmalcu v ľadničke, ani mesa v mrazničke. Vedu z toho nerobím a chlip posnížim. Takto ten má šmalcu dosť a mesa mražací box. Doľa repka do štrimpľoch a ohavara sušedok. Varia o mne, že som bohat, že mám ľadničku. Nikto nezná, že na účelovú kožičku. Ja nechcem zlato ani štyroči drahé kamene. Juch! Nie celkom stačia kuše, sú 2 6 šalené. Jedna Katka še volá, prevádzkarka hotela. Na Lísej má robotu, 2 dní doma a 2 tu. Húri má rada jak ja, palady pochodzela. Znám, že má i veľký sen, do Paríža choď mozom som izlen. Varia o mne, že som bohat, že mám ľadničku. Nikto nezná, že na účelovú požičku. Ja nechcem zlato ani štyroči drahé kamene. Nie! Hej! Nie celkom stačia kuše, sú 2 6 šalené. Druhá to je Marína, učice ciskomíha. Tyž je nášho raženia, však sme jedna rodzina. Učiteľka tanca je, na gitaru tyž hraje. Nikda nie je pijana, celá učice si hra sta piana. Varia o mne, že som bohat, že mám ľadničku. Nikto nezná, že na účelovú požičku. Ja nechcem zlato ani štyroči drahé kamene. Hej, Slavíček, čuhaj, ja na rušňovým depe.
Takmer 55. Je to on, Leningradský kaštaďový chovateľ. Chovateľ poľnohospodárske družstvo Sekčov v Kulčíku. Takže prosím, aby ostal dále ten šampión v ohrade, urobíme fotku, ale potom oficiálne preberanie cien. Pán doktor prebehne dole, odovzdá ocenenie pani riaditeľka odboru živočíšnej výroby Andrea Hrda. 55 nechajte, chlapi. Hej. 55 Pre chovateľa z toho vyplýva povinnosť zúčastniť sa agrokomplexu. Počkej, dáno poďko nemu kľudne. Dáno si veľmi vysoký. Ešte jedno. Veľmi super. Ivo, ktorého si vyvolal? Vážení, takže srdečne pozývam dole ku kolíbe, prebehne súťaž Piti Žinčice, Viedení Brinze, prebehne odovzdávanie ceny za šampióna nákupného trhu. Dúfam, že všetci budete chcieť piť žinčicu a jesť brinzu. Když naposled svej milej vykřiková, svou malou ručku do mé velké dlaně dej.
naši lásku bláhovej. Svou malou ručku do mé veľké dlane dej. Naši lásku navždycky bolavej. Ja nohy svíjar valce z pistolí. Má hviezda ti pravdu nepovím. V těch patách mám kriminál, zbožit tu strašnou vec. Si tě vrátím a padnou do tvých slov. Má hvězda teď já tě objímám. Rušíš mé sny, když večer usínám. A poďme, čo to je 15 dekov v ríze? Ešte len prvú lyžicu dali dolu a za ušami sa im hrče robia. Naučia brinza. Koľko probiotík dostanete do tela momentálne teraz, keď to jete? Celý rok beží. Pomaly, zajtra je voľná sobota, potom máme nedeľu. A v pondelok sa ide do práce, ktorý pracujú. Takže poďme sa najesť. Ťažko sa to prežúva. A povedia, že brinza je masná. Jediný taký olivový olej vám tam môžeme priliať. Druhý. Ešte dožuť. Nerobiť si zásoby ako sisel dovačkou za lica. Treba to prevrnúť. No. Už mu aj cez oči ide, no? Dobre, už je zjedené. Takže máme prvých troch. Títo draja sa už nemusia pomáhať, môžu si to zobrať. Idete k stolu, dajú si pivko k tomu, alebo ešte žinticu. Ale aj pani inžinierka odjeza. No, tak ale ako dáma bola prvá. Tak. Druhú má pani inžinierka. A tretie je to pán tu. Tak, to je na zapítie tej brinze. No, ďakujem, to si môžete zobrať brinzu, to si môžete dovesť tam. Petri určil, ešte si farbu môžete vybrať sa. Takže takto by vám to bolo narýchlo. Takže žvinticu si dajete do pohára a slánkou pijete z pohára, nasávate to do seba. Nelejem si ešte som vám nedal popím. No nič, tak si teraz už nalejete, už to nejde naspedávať. Naliať si do pohára. Štart! A ťahám, nasávam, potlak zo dla. Vrajím, že ten igeli treba stiahnuť z tej slamky, že to nepôjde. A poďme, pijem a nalievam si a pijem. Ťahám. Keď je to zadarmo, nech aj čreva trhá. Poďme, naťahujem. A lejem a pijem, tak ani si fľašu nekladiem od pohára. Dávam a pijem. Poďme. Lejem si a pijem. Pozerám, prvá fľaška je už vyliatá. Druhá fľaška je vyliatá v pohári, ale poďme. Probiotika. No dočkaj, ešte sa pozrieme, či vo fľaške dačo není. Toto ešte musíš dopiť. Tak. Ani kvapka na zmar, na to museli tvrdo pracovať. Takže máme prvého, druhý, dvoch máme.
Poďme, nasávame. Ak nie, tak si pomyslíte, že to je borovička. Bo ty to ešte po 1 litri vypívky vybítujete. Áno, takže máme troch. Počkajte, ešte cenu berete, to je len tak. Zadarmo sa napiť a ešte aj za to odmeneme byť. To sa malo kde tak platí. Áno, nech sa páči. Takže gratulujem vám moment. No, a dajme ešte aj slámku. Dajme aj slámku budete mať, ešte aby ste to nasycovali.